Čaute, vítam vás pri pokračovaní našej série. V tejto časti budeme skladať ten motor nešťastný. Tu mám všetky súčiastky, trošička som si ich vysušil a ako od oleja, no tu som to očividne moc nezmakol, ale proste piec som očistil a máme tu nové krúžky konečne, čakal som na ne iba 3 týždne, takže no zaostri prosím ťa. No, sú nové, nepoužité, tento je trošička taký strieborný, no zaostri. Takže ideme ich nasadiť na piest. No, ukážem vám poradie. Toto je prvý. Toto je druhý poradí. Toto už je len stierak. Takže ako prvý nasadíme ten druhý v poradí, pretože ten prvý by sme už nasadiť nevedeli. Alebo ešte jednu vec. Ukážem vám, že ako vlastne majú tesniť. Tak, tu máme válec. No. No. A všimnite si, že skoro žiadna špara tu není na tom krúžku. No zaostrí. Počkaj, vyčistím objektív. Pardon. No. Proste ide o to, že takto správne má krúžok sedieť vo válci. Keď takto sedí, znamená, že bude tesniť. No a tie staré samozrejme už ani zďaleka tak nesedeli, tým pádom zďaleka tak dobre netesnili. No. Takže ideme nasadiť ten druhý v poradí. Máme piesčík. Tak. Tak, a máme ho nasadený. Nasadíme teraz prvý. Stieraky nasadzám vždycky ako posledné. No, takže prvé dva krúžky máme nasadené. Ideme teraz na stieraky. Takže najprv si nasadíme prvý krúžok zo stierakov, alebo zo stierakov v podstate. Tak, prvý. Teraz vlnovka, alebo jak to chcete nazvať. Tá nie je moc krehká, chvála Bohu. Aha, tu som si mala sadiť ako prvú. Tak pardon, spravedlňujem sa za klamanie. Takže toto ešte musíme zhodiť. Alebo respektíve stačí, keď si ho dám iba sem ku druhému. Že iba nebude v drážke. Ale ne. Ale bude. Tak. No, máme ho tam. Takže dáme teraz tento. Pomerne jednoducho sa tam dáva. Mekučky, je? Ale ty by si chcel ísť k druhému krúžku, že? Ty si aký vychcanec. Skoro jak Adam. No. Teraz posledný. Som zase mal, keby si dolamal. To by som použil z tých starých. Naše staré krúžky nakoniec neboli až tak hrozné, ale boli vybehané o tom potom, ale hlavne išlo o to, že bol praskúci ten horný. To bol hlavný dôvod, prečo vlastne to palilo olej. Učí sa.
máme tam všetky krúžky. Takže piestik si nasadíme na piesný čap, ale aby nám to išlo trošička ľahšie, použijeme trošička oleja. Používam normálny klasický motul. Tačku neukazujeme. No dobre, tak používam Noname. Nebudeme robiť nikomu reklamu, aj keď sa mi nechce zmazať tú značku, takže to tak zostane už. Tak. No. Čo spravíme? Eune. Nesmrdí jak ten starý. Dobre, takže... No. Tak a teraz si musíme dať pozor na to, aby sme nasadili pies správne. Pies má ísť takto, podľa tohoto poznám, že tu najväčší výrez a je v ňom napísané in, to znamená, že nasávanie. A pretože sací ventil je tu na tejto strane, tak podľa tohoto poznám, lebo tu je výfuk. No nie, mi to nespadne spona. By mi bolo pekné. Trošička si to namažeme. Môžete na to kľudne použiť prsty. Nič sa tomu nestane. Tak, namažeme trošička. Mati, to nejde. No ale ide. Trošička ojnicu. Takže, spolupracuj. Toto robím ináč na svetlo v skutočnosti. A? Dal som to. Super. Tak, teraz nasadíme poistku, na to budem potrebovať tenký špúvač, ktorý som si nechal tu niekde, tu je. No, čož. Najdan, že nič nevidíte, len je tu taká preplavá práca. Je možné, že mi vystrelí. Poď. Ešte raz. Je zapadnutá. Áno. Takže poistka je. Piesť ide úplne ľahučko. Čo úplne krásne. No, aby sme si mohli trieskať, aby sme si zase nepolámali krúžky. Ako druhú vec v poradí nasadíme válec takým spôsobom, že zase si namažeme trošička krúžky aj válec, aby nám to išlo niečo ľahšie. No, na špinavú podlahu si to položíme vôbec. To ani, že je trošička zamachlený od oleja. Znamená to síce, že bude trošička spáliť olej prvých pár sekúnd, že ako bude smrdieť. Ale to je iba z toho, že proste celý motor som takto namachlil znútra olejom, aby to ľahšie išlo. Pretože keby som to namachlil, išlo by to strašne stúha, strašne by to drelo a nebolo by to príjemné. A možno by som niečo zničil. No ešte válec trošička, začiatok minimálne. No. Ešte blíži plán celý len na to, aby som to troška premazal. Nemusíte sa báť toho, tomu sa nič nestane. Čak aj v realite je tam olej pri behu, takže... Čkovačku. Tak. No, a ideme na to. Som to handloval. A nájdem. Teda. Čo ja dneska nenájdem. Nic som si neprekonal, všetko tu mám. No, teraz prichádza najťažšia časť. Nasadenie valca. Je to skutočne dosť náročné. Pretože.
musíte si dávať pozor, aby ste neskrížili krúžky. Ale mohlo by to ísť docela ľahúnko, pretože som si to docela pekne namazal. Trošička musím si zatlačiť piesne krúžky. Tak. A už je tam. Či? Stierak sa teraz bráni, že ne? Správne, keď sa to robí profesionálne, tak sú na to také spony, ktorými vlastne si stiahnete piesne krúžky, to ich stlačíte. Takto. Že ich stlačíte a vlastne ona to iba nasadíte válec a ona zoskočí sama. Ale ja nič také nemám, takže budem si to musieť svoj pomôcť. No, zase to tu zaseklo. Zastavené. Kurva drát! Som si prištíkol prsty. Jau! Bolí to? Sa mi skrížil trošička. Tak. Jo, a je tam. Teraz ešte váhadla. Dobre, super, takže máme to tam. Takže druhá vec v poradí, trošička je zamazaný pies do oleja, ale to vôbec nevadí. Takže druhá vec v poradí, ešte by som sa mohol namontovať také šrúbky. Bahadla. No, rozmýšľam. Dáme si hlavu najprv. Dobre, už si máme hlavu. A to ide takto. Aj tam. No a teraz potrebujeme nasadiť váhadlové tyče. Na čo sa dosť neteším, pretože to dosť hnusná práca, lebo nikto to neviem trafiť. To sú ktorej diery. Kurva, chcelo by to svetlo. Trafil? Jo. Takže jedna je tam. Je to asi ako šperák. Tak, takže toto máme. No, musíme si nasadiť tieto šruby. Alebo matice, ako chcete. Je to dosť ťažké pomenovať, pretože ani jedno to vlastne... Wow. Do prdele. Kurva drát. To sa podarí. Tak mne sa dnes darí a velice. A piče! A nemáš váhadlo. No tak práve to neviem. Dobre, takže si to ešte raz môžeme pre ten úspech vybrať. O kurva, tu kde až spadlo. No dobre, takže ešte aj válec si môžeme vybrať. A pokračujeme hneď v výbere. Natáčam. No tak druhá vec, čo spravíme. Nasadíme váhadla.
tie išli takto. No, to dobre. No, pretože zrejme to treba nás uvoľniť, tak musíme uvoľniť tieto matky. A Zase desinu. Poďme nájsť. To máme orech. Dúfam, že to pôjde s orechom. Musím si to upevniť. Poďme. Poď. Kurva drát. Neviem, že som si ho tiež robiť. Ja som si ich tam, dobre. Nebojuj so mnou, motor. Vieš, že to nevyhráš. Zase budeš pravdovať, čo? Sa nepoctíš. A čo mali dať zle, tak teraz dali dobre desinu. Hej, zmrdí. Pobežne miesto desín dávajú 11. Tak, jedno je uvoľnené. Ojojoj. To je také zatiahnuté. Dobre, necháme si tú vôľu ešte. Kvôli doťahovaniu. Ale ne. Tak. Výfuk som si mal uvoľnil. Kodinačky. Prdele ešte. Dobre. No, takže teraz už jediné, čo vám zostáva, je dostať motor do správnej polohy, párkrát si ho pretočiť, aby sme mali istotu, že všetko si sadne. Keď si všetko sadne, ako párkrát pretočíme, tak nastavíme ventily. No, tak keďže sme si motor párkrát pretočili, tak sa ukázali brutálne dôle, proste 3 mm. Že dotiahneme si to skoro tak, že budeme cítiť, že už to viacej nejde. Mám mierky, ale neviem, kde sú, takže... Tak.
Trošička menej. Vyťahneme matky. To je tak sa nastavujú ventily? Tak to hyn toto, len toto nevedel. Kto? Tomáš. Ja? Trošička menej. Super. No len treba na to vidlicový kľúč za nové okolnosti, len ja ho neviem nájsť, takže to budeme musieť spraviť zračne. Sorry. Dobre, ešte trošičku skúsim utiahnuť. Musí sa to správne ináč robiť vidlicovým kľúčom, pretože si kombinačkami pridržiavate túto šroubu, aby sa to nepohlo. Ale teraz sa mi to čiže nepodarilo úspešne. Nezabúdajte, výfukový ventil musíme trošička väčšiu vôľu kvôli tomu, že sa viacej zahrieva a viacej sa rozťahuje. A keďže sa viac rozťahuje, tak aby tam nevzniklo to, že jak sa zohrie motor, aby sa nepritiahol. To znamená, aby nezostával pootvorený, lebo tým pádom by sa stalo to, že motor by proste strácal kompresiu. Tým pádom výmena krúžkov by vôbec nemala zmysel. No tak, a to ešte pretočíme. A tu môžete krásne vidieť, ako sa stlačujú ventily. No je veľné. No, ani moc nepotreba. Vidíte, ako sa teraz tlačil? Teraz sa uvoľnil. Teraz sa zbude stláčať druhý zase. Teraz sa uvoľnil ten, dobre. Trošička je tam väčšia vôľa, ale to nevadí. Oni sa majú tendenciu občas same troška priťahovať. Dobre, všetko je utiahnuté. Môžeme nasadiť krytku. To je toto. Zase desina. Zase desina. Zrejme bude treba ešte potom po pár hodinách jazdy nastaviť druhýkrát ventily, ale to už sa dá priamo na motorke. Že nemusíme vyťahovať motor. Novšie typy motorov, ktoré už majú AHC, už majú tu na originál také šruby. Môžem vám to ukázať, len neviem, kde je tá hlava. Aby ti vidím. Toto je zo 125 motora. To znamená, že má 125 kubických centimetrov a tu už sú takéto šruby, že ich iba uvoľníte a krásne viete nastaviť ventily. No a tento to ešte nemá, ale to vôbec nevadí. Zhodíte iba túto vrchnú krytku a je to. Dobre. No, teraz už len musíme nasadiť do motorky, môžeš stopnúť. Dobre, tak teraz už len posledná časť nám zostala v tomto dieli namontovať sviečku. Je to veľmi jednoduché. To by každý blbec. Môžeš z boku. Možno sa najboja ľudia, čo to nevedia. Čo vieš? Červené svetlo. Tam odkiaľ tu svieti, že viete, že natáča. To nevadí. Dobre, vytiahneme ju.
Sorry. Look, tam sa nezostane. Dobre. Takže ďakujem moc za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom dieli, ako budeme čistiť karburátor a skladať motorku. Majte